priestoroch depozitu Holického zámku mohli návštevníci 7. a 8. júna opäť obdivovať trofej polovnej zvery, ulovenej v uplynulom roku v revíroch polovníckych združení okresu Skalica. Chovateľskú prehliadku pripravili v spolupráci s mestom Holíč obvodná polovnícka komora Skalica so sídlom v Holíči, okresná organizácia Slovenského polovníckeho zväzu Skalica a miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu Holíč. Snažili sme sa ako okresná organizácia o to, aby bol program trošku bohatší oproti minulému roku. Chcel by som pri tejto príležitosti poďakovať mestu Holíč, ktorý je spoluorganizátorom tejto výstavy, alebo takým gestorom. Takže každoročne aj táto gestia mesta Holíč sa zlepšuje. Takže úprimná vďaka. Chcem z tohto miesta poďakovať aj všetkým sponzorom, ktorí prispievajú na polovnícke aktivity, ktoré sa v rámci okresu robia. Taktiež aj školám, ktoré sa zúčastňujú na rôznych akciách, ktoré Slovenský polovnícky zväz a obvodná polovnícka komora poriada pre naše deti, pretože musíme vychovávať aj mládež tak, aby sa tá príroda zlepšovala. Musíme ju naučiť citu k tej samotnej prírode. Takže to je účelom tejto výstavy aj týchto sprievodných akcií. V rámci oficiálneho otváracieho podujatia boli 10 členom okresnej organizácie Slovenského polovníckeho zväzu odovzdané polovnícke vyznamenania, udelené za zásluhy o rozvoj slovenského polovníctva. Vyznamenaním Zlatý kamzík boli ocenené aktivity dlhoročného funkcionára a člena Slovenského polovníckeho zväzu Jaroslava Kríža. Zlatú medailu si prevzal ďalší dlhoročný aktívny polovník a ochranca prírody, hospodár v polovníckej spoločnosti Kbely Lúky Milan Kubinec. Za zásluhy o rozvoj prihraničnej spolupráce na úseku polovníctva a strelectva, ako aj za aktívnu podporu aktivít okresnej organizácie SPZ a komory, bola udelená medaila svätého Huberta primátorovi Holíča a podpredsedovi Trnavského samosprávneho kraja Zdenkovi Čambalovi. Výstava trofejí bola už tradičným, zároveň však prvým podujatím, ktoré sa uskutočnilo v čerstvo zrekonštruovaných priestoroch zámockého depozitu. Teší ma, že už konečne aj depozit, ktorý sme prvý začínali používať a využívať na všetky kultúrne, spoločenské a športové podujatia v meste, je už plnohodnotný, to znamená, už zmizol ten gumolit, zmizli tie neóny. Bolo to v minulosti dobre, ale proste sme sa pohli kdesi ďalej. Boli sme úspešní v získaní grantu z tej medzihraničnej spolupráce a tých 70 000 eur, čo sme získali, je perfektne pretavených. A čo je veľmi dôležité, že nielen to osvetlenie a tá nová dlážba, ktorá korešponduje aj s priestorami zámockej vinárne, ale je veľmi dôležité, že už ho môžeme využívať po celý rok, je plnohodnotný, lebo je tu podlahové kúrenie. A čo sa týka samotnej výstavy dnes, myslím si, že už je to tradičné podujatie, ktoré patrí do týchto historických priestorov nášho zámku. Stotožnili sa s tým všetky tie obvodné organizácie polovnícke a predpokladám, že tak ako v minulosti aj táto, hlavne aj vďaka bohatému programu, bude mať svoj úspech a bude tradične patriť do registra podujatí holíckej kultúry a holíckeho spoločenského života. Podujatie začalo už v piatok, kedy si vystavené trofeje, ale tiež výtvarné práce detí základných a materských škôl prišli prezrieť škôlkari i žiaci holíckych škôl. Návštevníci chovateľskej prehliadky mohli aj ďalšie 2 dni obdivovať vyše 400 trofejí zvery ulovenej v uplynulej polovnej sezóne. Vôbec najvyššie ohodnotenie 209,5 boda získali od hodnotiacej komisie Danielie Lopaty, ktorými sa ako svojou trofejou môže pochváliť Slavomír Sumbal z polovníckej spoločnosti Skalica Raková. Zlatou medailou boli ohodnotené aj srnčie parohy Stanislava Masaryka mladšieho z polovníckeho združenia Radimov, za ktoré získal 146,18 boda. Môžeme konštatovať, že aj tohoto ročná výstava je zasa lepšia,
aj čo sa týka do množstva, aj do kvality trofejí, takže naši polovníci majú veľmi dobrú starostlivosť v polovníckych revíroch. Vidieť, že na tých postoch polovných hospodárov a vôbec funkcionárov v polovníckom združení správne motivujú ostatných členov k tomu, že to polovníctvo sa vlastne uberá správnym smerom, pretože už samotné množstvo trofejí, áno, ale aj chované zvery v okresi a dosiahnuté výsledky v medailách hovoria všetko za seba, že tá starostlivosť a smer je správne naladený. Samozrejme, musí v tej prírode byť určitá selekcia. Na tú selekciu robia polovníci správnym odstrelom. Aj to, že je vizitka toho, že ten nesprávny odstrel v súčasnosti nie je už taký, tak jak býval v minulých rokoch, že polovníci sa poučili a odlovia len kvalitnú zver. Sobotňajší program spestrila prezentácia sokoliarov, ukážky výcviku polovných psov i súťaž vo varení gulášu. V ponuke bol už neodmysliteľný predaj polovníckych potrieb a občerstvenie z rýb a diviny. Ako súčasť podujatia organizátori poprvýkrát pripravili rybárske preteky v zámockých vodných valoch. Zapojilo sa do nich 15 súťažiacich, predovšetkým detí. V popoludňajších hodinách sa na pódiu jedného z bastiónov uskutočnilo slávnostné vyhlásenie a odovzdanie ocenení tým najlepším v oboch súťažiach. Najlepší guláš podľa hodnotenia poroty pripravili členovia polovníckej spoločnosti Daniel Raková Chropov. Druhý najchutnejší guláš uvaril kolektív polovníckeho združenia Pavlov. Ako tretí sa umiestnili súťažiaci z polovníckeho združenia Radimov. Organizátori odovzdali ocenenie aj polovníckemu združeniu Brodské, ktoré už tradične na chovateľskej prehliadke trofejí v Holíči obohacuje ponuku polovníckych špecialít chutnou pečienkou. V rybárskej súťaži si cenu za prvé miesto a 12 ulovených rýb odnesol Pavol Šafránek. Ako druhý sa umiestnil Lukáš Šafránek, tretie miesto obsadil Patrik Mišík. Kto zavítal na sobotňajšie podujatie v popoludňajších hodinách, mohol obdivovať aj krásu historických veteránov, ktoré mali na nádvorí zámku v rámci tradičnej veterán rally jedno z kontrolných stanovísk. Prezrieť si zblízka mohli záujemcovia okrem iných aj automobil Walter z roku 1930 Františka Gurského, ktorý zvíťazil v súťaži automobilov. K unikátom patril aj Laurin Clement z roku 1927 Vojtecha Valenta, ktorý bol vyhlásený za najelegantnejší automobil. Pozornosti návštevníkov určite neunikol víťaz kategórie motocyklov, 78-ročný Norton H16 majiteľa Miroslava Špačka a rovnako aj Java Rumpál OHV 500 Františka Pospíšila, ktorá získala cenu za najelegantnejší motocykel. Záver sobotňajšieho dňa návštevníkom výstavy trofejí spríjemnili pesničky v podaní populárnej country skupiny Dance Ranch.